No ja si myslím, že je na čase, aby sme teraz predviedli taký humoristický dialog. Ja... Ako si to predstavujete? Ja si to predstavujem veľmi jednoducho. Vy poviete tému pre humoristický dialog a ja tú tému potom rozvediem do takého umeleckého... oného. Áno, spoľahnite sa. Pripravil som si tisíce tém, mám to tu podľa abecedy. Náhodou som otvoril pod písmenom Č. To sú krásne témy. Citrón. Moment, nie, to je nejaká smietka. Citrón, nie. Č. Človek. No človek to je pekná téma, ale niečo konkrétneho. Koľko váži? Nie, to tu nemám. To tu a ako sa volá ten človek? Ani to tu nemám. Čo robí ten človek? On stojí na moste. Aha. A ako zmýšľa ten človek, rozumiete? Z čoho vychádza? Vychádza z krematória. Prečo? No tak on tam bol zamestnaný. A tak. Dostal výpoveď a vyšiel. Rozumiem, on tam bol ako zamestnanec, hej? Nie ako palivo. Ale prosím vás, pekne. To je téma pre humoristický dialog. No. Tak on vyšiel z toho krematória, teraz stojí na moste. Aby som nezabudol, ten most, ten zasa stojí nad riekou. Áno, to je najlepšie, keď je most nad riekou. Podarilo sa, hej? Ten človek stojí na tom moste, pozerá sa do mútnej vody rieky a hovorí si Ježiš, Mária, Jozef. Všetkých troch spomínal? Áno. Dostal som výpoveď. A čo budete robiť teraz? Nie, tak ja, vlastne, ten človek si hovorí na tom moste. Dostal som výpoveď. Doma ho čaká 5 hladných detí. Manželka tiež poriadne vyhladovela. Všetci majú TBC. Celá rodina má TBC? Kompletne, celá rodina majú TBC. No keď si to môžu dovoliť, no. A ten človek, keď si uvedomí tú svoju katastrofálnu životnú situáciu, tak zrazu sa mu toto v mozgu... On mal tuná mozog? Áno. Tak preto dostal výpoveď, áno? Áno. Takže to by som mal rozviesť, teda to... Áno, no tak vy ste mi povedali, aby som vám povedal hociakú tému pre humoristický dialog, že vy to potom rozvediete do takého umeleckého neho. Povedal to. Tak ja to rozvediem, dávajte pozor. No na to sa teším, výborne rozvádza. Ten človek stojí na moste, no... Už začnem rozvádzať teraz. Ten človek sa rozbehol na tom moste, rozumiete? Preskočil cez to zábradlie, dopadol do vody, spočiatku sa ešte vynáral nad hladinu a kričal pomoc, pomoc. Prosím? Pomoc. On strašne slabo kričal, pretože bol hamblivý, viete? Áno. Až sa potom definitívne... To rozvádzate tú istú tému. Áno, definitívne sa ponoril teda pod tú vodu, dopadol na dno a hovorí si, Ježiš Mária, som na dne, čo mám robiť? Budem dýchať zleje. Nebudem dýchať ešte horšie. To je tá istá téma, áno. A teraz ako tak bol na tom dne, tak začali do neho útočiť ryby, viete? Ryby sa do neho pustili, ale čo tu chceš, čo tu chceš, čo tu chceš? A on mi hovorí, ryby dajte pokoj, neotravujte, teraz mám vážne starosti, topím sa, choďte preč. To rozvádzam stále tú tému. A tie ryby mu nedali pokoj, rozumiete, tie stále do neho, čo tu chceš, čo tu chceš? A ten človek začal pred tými rybami utekať, potom len sa tak z neho lialo, ako utekal, rozumiete, a tie ryby utekali. To je tá istá téma? Tie ryby utekali za ním. No, niektoré utekali, niektoré len tak plávali však. A keď už nevládal ten človek ďalej, tak sa tam postavil na tom dne do takého kútu. To furt rozvádzam tú tému. Výborná. A ten človek tam stál a tie ryby okolo neho začali krúžiť. Takto krúžili okolo neho, tie ryby krúžili. Ešte volali ďalšie ryby, poďte sem, budeme krúžiť. A on tam stál. A furt rozvádzam stále tú istú tému. Teda. A ten človek tam stál a tie ryby okolo neho takto krúžili a krúžili. Okolo neho stále krúžili. Okolo neho. A inú tému nemáte? Ja mám tisíce tém. Vy ste mi povedali, aby som povedal hociakú tému, že vy ju potom rozvediete... No ale niečo suchozemské, pod tou vodou sa to hrozne ťažko rozvádza. Niečo suchozemské, išli dvaja po púšti, stretli dromedára, mal dva hrby, každý si vzal jeden a hneď je veselo, nie? Pozrite sa na mňa. Nie, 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 žiadna púšť, ja som našiel krásnu tému pre humoristický dialog pod písmenom J. No. Jednému sa narodili dvojčatá. Jednému? Áno. To musí byť prírodný úkaz. Jednému s jednou sa narodili dvojčatá. No, dvom sa narodili dvojčatá, máte to mať pod D. Tak ešte raz. Dobre. Dvom sa narodili dvojčatá. No. Dvom sa narodili dvojčatá. A ako vás tak poznám, TBC nemali? Nie. To je téma pre humoristický dialog. To boli dvaja krásni a zdraví chlapci.
Aj rodičia boli dvaja krásni a zdraví ľudia. Mm. Peťko a Palko. Tak sa volali rodičia? Tak sa volali tie dvojčatá. Peťko a Palko rástli ako z vody a čosi kamsi mali po 5 rokov. Počkajte, čosi kamsi, to ja potrebujem vedieť presne, ako dlho to trvalo, no. Celý ten, to od narodenia. Ja, vy myslíte od narodenia, no. Tak počkajte, to musím vypočítať. Tak keď sa narodili, to mali 0 rokov, to máme, jedna nám zostala, tak asi 5 rokov to trvalo. No, ja som si teraz tu vypočítal. No, ja som si myslel, že chcete rozprávať o tých dvoch chlapcoch, tiež to boli dvojčatá, ktoré matka hneď po narodení hodila do rieky. Myslíte tým zvyčajným hodom? Nie. V takom košíku ich hodila do rieky, to je príhoda známa z histórie. Matka ich hodila do rieky a tie dvojčatá v tej rieke, v tom košíku, plávali tam, plávali, plávali, až ich tam potom zachránila jedna vlčica, ktorá tam náhodou plávala okolo. Viem, ktoré dvojčatá vy myslíte. Viem, oni potom vystúpili na breh. Áno, s nejakým programom krátky. Nie. Vystúpili na breh a usadili sa tam na hrade Devín. A tak to neviem. Áno. Známa dvojica to bola, oni im doniesli aj abecedu v batvošteku. Áno, celú abecedu komplet. Kompletne celú abecedu. Aj Ž? Áno. To boli machry, človeče. No. Špecialisti. Tam sa usadili na hrade Devín, to majiteľa hradu Devín, no, ako sa volal, majiteľ hradu. Majiteľ hradu Devín, počkajte, no. Baťa? Nie, to je... Majiteľ hradu Devín, ten, no, z histórie, ten, no, ten, Svetopluk. To mi odlahlo. Nenevajte sa, odkedy je toto Svetopluk? To je predsa ten pán, čo sa vyliečil v Piešťanoch. Aký pán? Ten, čo sa vyliečil v Piešťanoch, a keď už bol vyliečený, tak aj s tou barvou išiel na nádražie, tam sa postavil na ten podstavec mramorový, takto zlomil tú barlu a povedal, počujem. To bahno je veľmi ľúčivé. Ja som myslel dve úplne iné dvojčatá, ako ste vymysleli. Ja viem, ktoré ste mysleli, tiež boli dvaja bratia. No? Absolútne prví. Menujte. No? Absolútne prví v histórii, každý pozná. Volali sa Ain a Kábel. Poznám, áno. Ain to bol asi takýto vysoký, robustný. A Kábel ten bol asi taký. Bol nepremokavý. Áno. Ale... Tých dvoch ja som nemyslel. Ja som myslel dve úplne iné dvojčatá, oni sa aj inak volali. Tých, čo som myslel ja, tí sa volali Addis a Béba. Addis to bol taký mimoriadne vysoký, pyšný, spupný človek, nosil celotelové brnenie. A Béba to bol taký malý, nízky, poďobaný, zakomplexovaný. Furt chodil za tým Addisom, ten Béba, drgal do ňoho a dobiedzal do ňoho. Daj kusok z toho brnenia, daj kusok z toho brnenia. Teda ste nevzdelaní, až to bolí, človeče. A viete, že to ani tak nebolí? Addis a Béba predsa neboli bratia. A čo to boli? Manželia. On si ho vzal? Áno. Prečo by si ho bral Béba? To bola ona, tá malá poďobaná, čo chodila za ňou. Áno, veď Béba nosil vrkoče. Béba nosila vrkoče, veď to bola Jánošíková sesternica, nie? Ona nespávala doma na posteli, ona sa vždycky zavesila takto na hák a prefajčila celú noc. A on ju ráno zvesil a išli do roboty. No. Ale oni nežili tu, oni sa vysťahovali do Budapešti. Vysťahovali. On ju tam vyhnal, ten Addis. On raz ráno ju zobudil a hovorí ten Addis, hovorí, Béba, dere Budapešť, Béba? A hnali ju hore hronom, dolu hronom, dúrnym honom, až ta hore do Budapešti. Hore hronom do Budapešti to mali pekne ďaleko, človeče. A celú tú cestu až do Budapešti prešli pešo. Celú cestu. Áno. A viete, čo ich najviac bolelo, keď prišli do Budapešti? Mm. Nohy. Nie. Čestné ale slovo. Ale nie, no tak. Nenevajte sa vy ma s tými vašimi témami. A ja som si tu pripravil tisíce. Zjedzte to okamžite, zjedzte ten notes. Vy ma s tými vašimi témami priviediete do hrobu. Nenadarmo mi môj starý otec hovorieval ešte, keď ležal na smrteľnej posteli. Tak pardon. No. Kde ste zohnali smrteľnú posteľ? Čo ja viem, starý otec na nej ležal už od malička. No tak a on sa... si ma tak zavolal, raz nadvihol sa na tej posteli. Mali ste to nadvihovátko?
No. Veľmi šikovná vec, len to netreba preháňať, lebo keď na to dupnete, starý otec môže vyletieť von okno. No. Náš starý otec sa vždy vrátil dverami a si ma zavolal k sebe a hovorí mi, vieš, Imro, vtedy som sa ešte volal Imro, viete. On mi hovorí, vieš, Imro, niet nad zdravie. Keď je človek zdravý, tak nemôže byť chorý. To je taká ľudová múdrosť. Áno, áno. A mal pravdu. Lenže ja som nemohol vedieť, ako sa to so mnou skončí, že tu budem s vami robiť humoristické... Čo ste vy mohli vtedy vedieť? Veď vy ste boli malý, hlúpy chlapec. Ale nebojte sa, človek žije, žije, a to zrazu umrie, vidíte, tu začínate s týmito humoristickými dialogmi, pozrite sa, ako to dopadlo. Nebojte sa, Imro, vystrojíme vám parádny pohreb. Kúpime truhlu, položíme vás do nej, vykopeme jamu a potom uvidíme. A na náhrobný kameň mi napíšte, tu leží Imro. Napíšeme ti, Imro. Každý deň ti budeme písať. Hlavne na mňa nezabudnite. Nezabudneme, Imro. Drahý Imro, boli ste vzácný človek. Úplne bezvýznamný, ale v kolektíve veľmi obľúbený. Odišli ste spomedzi našich radov po dlhotrvajúcej chorobe, ale my vám to nezazlievame, pretože vieme pochopiť človeka aj vo chvíľach pre neho najťažších. Sypte, to je taký zvyk. Pozrite sa, ako tam leží, ako keby spal. Ešte aj chrápe. Viete čo? Zaspievajme mu na rozlúčku niečo veselé. Ja navrhujem smutočný pochod. Ale s veselým koncom. Da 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 da. Hey, juch!